Rada by som vám ešte ukázala cca, kde tak bývame, ako vyzerá naša hotelová izbička. Táto registrácia mi zobrala tak 10 rokov života. Ahojte, takže ja sa vám aktuálne hlásim pri našom druhom vlogu z Ameriky. Ale tento vlog nebude moc o mne, bude skôr o Jankovi, keďže si tu zhrnieme nejaké také hlavné veci, čo sa týka súťaže, ako je holenie, ranný check-in, ako si varíme jedlo, alebo respektíve ako varíme jedlo jemu. Ale ďalej vlastne dneska je... Som úplne pomilená z toho posunu času, takže dneska je štvrtok. Dneska mám vlastne registráciu, ktorá trvá od 11. do 1. Je to v hoteli Gold Spike, ktorý je na takej hlavnej ulici. Takže Janči sa zatiaľ holí a my pôjdeme za chvíľku na registráciu. Bude to vlastne zhrnuté aj so súťažným dňom a s výsledkom. Rada by som vám ešte ukázala cca, kde tak bývame, ako vyzerá naša hotelová izbička. Bývame v hoteli Oasis and Gold Spike, ktorý sa nachádza vlastne v starom Las Vegas. Kúsok od nás je najhlavnejšia ulica v starom Las Vegas. Máme tu takýto bazénik, aj keď na bazén je už do zima. A vlastne je to skôr taký, by som povedala, jednoduchý hotel. Vyberali sme taký cenovo dostupnejší, aby sme tie peniažky mohli využiť na troška iné veci. Sú tu klasicky takto izby. Dostanete svoju kartičku pri vstupe. A vlastne budeme na treťom poschodí. No. Jančo sľapky. Tu si vlastne klasicky odpiknete kartu. Dostanete sa dnu. No a máme tu vlastne len také úplne basic vybavenie. Čiže to je okienko, klimatizácia, posteľ. No, každý pretekár asi zažil túto vec. A to je varenie ryži v ryžovari, ktoré sme boli včera kúpiť. A taktiež tu máme takéto kuracie mäso iba na vode, taktiež uvarené v tom ryžovari, keďže aktuálne nemáme viac prostriedkov na varenie a podobne, keďže sme na hoteli, apartmáni tu vychádzali strašne draho. Je to naozaj taká jednoduchá izbička, iba to, čo potrebujeme. No a ďalej tu máme také hlavné veci. Tu sa Janči holí na súťaž. Takže vybrali sme tento hotel a myslím si, že sme úplne spočko. Ale by nebolo vidno píťa. V dvoch hodinách sa konečne hlásim aj ja, trošku som podcenil holenie a nechal som si tak pol metrové chlopy, takže to trošku trvalo. A minul som 7 životiek. 8 životiek. Teraz ideme na registráciu do Golden Nuggets Hotel. Dúfam, že to nebude trvať tak 5 hodín ako obvykle, alebo bude to trošku svižnejšie. Tak určite. Golden Nuggets sa nachádza na tejto najznámejšej ulici. Keď neviete, kde máte ísť do hotela, a neviete po anglicky, najlepšie je nalepiť sa na ľudí, ktorí vyzerajú, že cvičia a idú do hotela. Hlavné znaky, galón vody v ruke, a rýžové chlebíky. Športová taška, rýžové chlebíky. Takže náš plán zlyhal, lebo oni nevedia ani kde je ten Golden Nugget. Teraz sa zastavili, tam sú za nami. A Golden Nugget je asi 20 metrov pred nami a oni ho hľadajú. Registrácia mi zobrala tak 10 rokov života.
Nikto nevedel, o čo sa tam jedná. Akože musím povedať, že boli všetci veľmi milí. Všetci tí Američania boli fakt, že ústretoví. A ja mám trošku problém s angličtinou, takže dbali na to. Ale oni vôbec nevedia, o čo v tomto športe ide. Mal som ísť zmerať výšku a váhu a nikto mi nevedel povedať, že kam mám ísť. Poslali ma doprava, potom ma poslali znova naspäť, potom znova som išiel tam, kde som bol na začiatku a nikto nevedel, že na čo mám dať výšku a váhu proste. Takže prvýkrát som nedával výšku a váhu. To aj vyzerá lepšie. Takže pripravujeme farbičku, ideme nafarbiť Jančiho. V živote som to nerobila a robiť to prvýkrát na Olympii je celkom halus, ale nevadí. Pozdravujeme pána z Protanu a ďakujeme, že nám poslal farbu. No, takže som zvedáva sama na výsledok. Takže postup je taký, že to tu nalejeme, zoberieme stříkačik, postříkame Jančiho a potom to nejako vyvalcujem. Ešte neviem ako, ale bude to fajn snať. Poďme na to. Dobre, vybavené, môžeme ísť. Počkaj, ale ja to musím vyvalcovať. Ježiš, jak to voní. Ja. Inak to je najlepšia vôňa. Takže ak ste boli niekedy zvedaví, ako sa natierajú, tak to vyzerá asi nejako takto. Kamoši, je to riadna makačka. Akože spotila som extrémne. Fuj. Hlásim z backstage na naturálnej Olympii. Ako už klasicky je tu extrémna zima, takže som pozabaľovaný. Mám vikinu bundu, nejaký uteračík, deku a mám vyložené nohy. Aktuálne ide Dance Physique Masters, takže ja pôjdem o nejakých 35 minút, 40 minút. Tak pomaličky sa idem pumpovať. 3 hours later. Gentlemen, please face forwards. Okay, guys. By eight. To the left. 69, please. Tak máme 20:30 aktuálneho času, ja už som osprchovaný, prišli sme zo súťaže. No k výsledkom súťaže skončil som na 6. mieste z 13 pretekárov v mojej výškovej kategórii. V tej druhej výškovke ich bolo okolo 14, myslím 15, takže bolo nás naozaj dosť. Cieľ bol trošku lepší, vyšší, chcel som sa umiestniť v top 5 minimálne. Ušlo mi to o to jedno miestečko, ale
Tak či tak som spokojný, súťažil som tam v podstate s celým svetom. Ako som spomínal, je to v podstate najvyššia meta, čo sa týka tej naturálnej kulturistiky v tejto asociácii. Dá sa tam kvalifikovať dvoma spôsobmi. Buď tým, že vyhráte tie majstrovstvá sveta, alebo vyhráte majstrovstvá Európy a potom sa dostanete do takého rebríčka, čo sa podarilo mne. Nedá sa tam jednoducho len tak prihlásiť na tú súťaž, musíte sa tu kvalifikovať. Takže bola tam taká tá elita, tí najlepší z najlepších a myslím si, že 6. miesto je tak či tak pre mňa výborné umiestnenie. Myslím si, že sa dosť podpísalo už na mne to, že súťažím 2 roky bez prestávky, takže to telo bolo naozaj unavené a plus k tomu som zvyknutý chodiť trošku skôr na stage. Dnes sme išli okolo 8, väčšinou chodím okolo tej 3, 4. Čakačka tam bola nehorazná, akože to bolo strašné. Ale nejdem sa vyhovárať, boli naozaj veľmi, veľmi dobrí pretekári, kvalitní, dobre pripravení, takže som naozaj rád za to umiestnenie. Zvyky sa ideme upraviť a vyrazíme do mesta si dať niečo dobre pod zub. Nejaké zábery vám ukážeme už v tomto videu, ale také special vecičky si necháme potom na ďalšie video, takže sa máte na čo tešiť. Video, takže sa máte na... Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.